Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si ukážeme, ako sa dostaneme do telefónu, ktorému nefunguje dotykový panel. Dotykový panel máme rozbitý. Hlavným aktérom dnešného videa je Samsung Galaxy Edge 7. Vidíme tie také zaoblené hrany. No, čo budeme potrebovať k tomuto? Budeme potrebovať OTG koncovku. Je to koncovka, ktorá má z jednej strany v tomto prípade micro USBčko, ale taktiež existujú z USB-C a taktiež existujú aj na iPhony. Na druhej strane má pripojenie na USB zariadenie. Ďalšou vecou, ktorú budeme potrebovať, keď sa chceme do telefónu nejako dostať, skopírovať si údaje a podobne, budeme potrebovať myš. Ja som si zobral svoju obľúbenú Geniusku. No, a teraz, ako to funguje? Ako to funguje? No tak, funguje to veľmi jednoducho, že napojíme si, následne si napojíme do telefónu. Áno, telefón sa nám už osvietil. Svetielko svieti. No. A teraz. Dobre, preto aby ste lepšie videli, trošku priblížim. Hop. No. A už tu mám myšku. Môžem ovládať. Hops. Trošku si urobím takto poriadok. Čiže klepnem, vyťahnem okienko hore, odblokoval sa mi. Držím, presúvam. Hops. Prípadne vôjdem si. Aha, tu som nechcel vojsť. Ak som tu nechcel vojsť, práve tlačidlo myši slúži ako návrat. Vôjdem si. Ja neviem, kde. Hops. Vôjdem si. Najlepšie by bolo vojsť niekde do nastavenia. Hop. A sme tu. No, teraz tu máme nastavenie. Držba aplikácie. Google. Cloud a konta. Zadáme si svoje konto. Urobíme si synchronizáciu. Dosynchronizujeme si všetko na iný mobil. Alebo čo budeme potrebovať. Čo tu máme? Aha, tuto. Tuto máme moje súbory. Máme tu súbory, obrázky. Tie si potom dokážem zobrať. Preniesť si na pamäťovú kartu, na pamäťové médium. Zalohovať si. Takisto na kartu si dokážem zalohovať kontakty, telefón. Tu máme kontakty, nastaviť môj profil, kontakty, nastavenia. Vidíte, dokonca funguje nám aj scroll, čiže koliesko na myši. Poskytovateľ. Ďalšie nastavenia. Presmerovanie ID. No a takto si dokážeme zalohovať, nastaviť, preniesť údaje a tak ďalej. Dúfam, že vám tento návod pomohol. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie.